Vítajte pri šiestom dieli série Najlepšia jedenáctka histórie. V minulej časti sme sa dostali už do stredu poľa, konkrétne k defenzívnym záložníkom a pokračovať budeme ďalej. Čo uvidíte v dnešnom videu? Ukážeme si 10 najlepších stredných záložníkov všetkých čias. Nebudú chýbať ich štatistiky, zaujímavosti, v čom vynikali, ani zoznam vyhraných individuálnych či klubových trofejí. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Stredný záložník, osmička. Môžete mať najlepších útočníkov, krídelníkov, no ak raz nemáte v strede poľa hráča, ktorý vám do týmu pridá určitý balans, nikdy nebudete úspešní. Osmička, nami často hráč nazývaný ako klasické CM-ko, je hráč, ktorý dokáže vhodne podporiť útok, dokáže vymyslieť kľúčovú prihrávku, no zároveň vyniká aj v defenzívnej práci. Proste komplexný hráč, akým je v súčasnosti napríklad Georgino Wijnaldum. Práve o podobných hráčoch bude toto video. Čiže kým v minulom dieli sme tu mali väčšinu vyslovene defenzívnych barbarov, teraz tu budú hráči hrajúci pred nimi, no nebudú tu ani typy ako Iniesta, Lampard, ktorí síce neboli desiatky, ako je napríklad Özil, no hrali pozíciu najofenzívnejších hráčov z pravidla v trojčlennej zálohe. Ideme si vyslovene pozíciu osmičky, schopné brániť, podporiť útok. Na tých ofenzívnejších hráčov a na desiatky sa pozrieme až v ďalšom videu, takže to len upozorňujem vopred. Čiže keď sa vás teraz opýtam, kto je pre vás najlepšou osmičkou na svete, koho meno mi napíšete? Dajte vedieť do komentu a ja začínam so zoznamom 10 najlepších v celej histórii. 10. miesto, Steven Gerrard. A teraz pozor, 10. miesto, Paul Scholes. Čo to robím? Vysvetlím. Nad týmto zoznamom som segel asi najdlhšie zo všetkých a nemyslím si, že ostatné pozície mi budú robiť problémy. No toto bolo fakt náročné. Ako som zoznam robil, stále mi vychádzalo, že na 10. mieste môže byť iba jeden z tejto legendárnej dvojice. No koho by ste si vybrali? Ja som vážne nevedel. Ak by sa jednalo o súboj medzi 5. a 6. miestom, čertober, neriešil by som to až tak. No tu sa reálne rozhodovalo, kto bude vo videu a kto nie. Po dlhých úvahách som sa rozhodol urobiť takýto kompromis. Obaja hráči prežili vo svojich kluboch, Liverpool respektíve Manchester United krásnu kariéru. Boli oporami svojich klubov, Scholes bol hráčom tichším, možno menej doceneným, no určite rovnako kvalitným ako líder celého Liverpoolu Gerrard. Scholes mal na Old Trafford, čo sa klubových trofejí týka, určite úspešnejšiu kariéru ako Gerrard na Anfielde, ten však vynikal v individuálnych oceneniach. Som veľmi rád, že nemám v tomto zozname aj Lamparda, lebo vybrať jedného z týchto troch futbalistov je jedna z najťažších úloh na svete. Koho by ste si zvolili vy? A pre zjednodušenie, neuvažujme do tejto kategórie Lamparda. Bol by vašim favoritom Scholes, ale alebo Gerrard, napíšte do komentu. 9. miesto. Mario Kuluna. Úplne trefný názov nesie jeden článok o tomto futbalistovi z Mozambiku. Hráč, ktorý nabíjal náboje Eusebiovi. Presne tak. Mario Kuluna je futbalista, ktorý hrával za Benfiku v roku 1954 až 1970. Za Orlov odohral 677 zápasov, strelil 150 gólov a bol ústrednou postavou týmu, ktorý práve v rokoch pôsobenia Kulunu v Benfike totálne dominoval v Portugalsku a veľkých úspechov dosiahol aj na európskej scéne. Sám Kuluna získal s Benfikou 10 ligových titulov a 2 víťazstva v európskom pohári. Tých trofejí pre európskych šampiónov mohlo byť viac, nebyť ďalších troch prehier vo finále. A aj keď najväčšou hviezdou týmu bol práve Eusebio, ako ofenzívna zbraň, práve Kuluna bol playmakerom, ktorý tvoril hru, dokázal vytvárať šance a ako ste mohli počuť aj strieľať góly. Kuluna odohral za Portugalsko 57 zápasov a najväčším úspechom bolo pre tohto hráča tretie miesto z majstrovstiev sveta 1966, na ktorých bol tento záložník v týme šampionátu. Kuluna bol podľa World Soccer v týme sezóny v roku 1963, 64, 65 a 66. 8. miesto. Gerson. Zlatá ľavačka. Aj tak prezývali tohto futbalistu, ktorého celé meno znie Gerson de Oliveira Núñez. Gerson prestriedal v Brazílii viac klubov, konkrétne si zahral za Flamengo, Botafogo, São Paulo a Fluminense. S týmito klubmi získal 6 štátnych brazilských titulov, no ako to už býva zvykom, u týchto brazilských futbalistov to, čo táto generácia vystrajala na majstrovstvách sveta, nemá obdobu. Gerson bol súčasťou majstrovskej Brazílie z majstrovstiev sveta 1970, odborníkmi je tento tým často označovaný za najlepšie mužstvo, aké kedy hralo na majstrovstvách sveta, no názor si urobte sami. Gerson bol mozgom celého týmu, hrával po boku Clodoalda, dvojčlennej zálohe a dokonale nahradil v národnom týme Didiho. Technicky úplne dokonalý, schopný prihrávať veľmi presne a rýchlo. Celé hre Kanáriku dával myšlienku. Za Brazíliu odohral 70 zápasov, ako som už aj spomínal, najväčší úspech prišiel v roku 1970, zisk titulu majstra sveta je niečo výnimočné. Na tomto šampionáte bol vyhlásený za druhého najlepšieho hráča šampionátu a logicky sa ocitol aj v najlepšom týme turnaja. World Soccer ho zaradil do skupiny 100 najlepších futbalistov všetkých čias. 7. miesto. Johan Neeskes. Ďalší
slávny Johan z Holandska. Kým ten populárnejší, Cruyff, už v roku 1970 žiaril naplno, Neske v tomto roku len debutoval za Ajax. Bol to však podarený ročník. Ajax získal prvý z troch po sebe idúcich európskych triumfov. V tom čase hrával Neske z ešte pravého beka, no po tejto sezóne sa z neho stal jeden z najkomplexnejších záložníkov všetkých čias. Kým Cruyff bol tvárou total futbalu, Neske bol tým hráčom, ktorý bol vždy v tieni Cruyffa. Bol jeho dvojičkou v zálohe, menej slávny, ale za to ako stvorený pre totálny holandský futbal. Nechcem spochybniť Cruyffa, no Neskens bol tým hráčom, ktorý im umožňoval žiariť. Neskutočná výdrž, technické atribúty, schopnosť prihrať, ale aj tvrdo atakovať supera a nedať mu dýchať. Ako vravím, komplexný futbalista, role model dnešného box-to-box záložníka. Neskens odohral za Ajax 150 zápasov v rámci ligy a európskych súťaží, v ktorý sa tešil z troch titulov v európskom pohári a pridal aj dva tituly v lige. Po pôsobení v Ajaxe sa vydal do Barcelony, kde z hľadiska trofejí neprežil Johan II, ako ho prezývali, nejak výnimočné obdobie a za 5 rokov nezískal titul v La Lige ani raz. Neske stvoril dvojičku s Cruyffom aj v reprezentácii, najlepšom národnom týme, ktorý nikdy nedosiahol na najprestížnejšiu trofej pre majstra sveta. Neske odohral za Oranie 47 zápasov, dvakrát prehral v finále majstrovstva sveta, raz získal s krajinou Tulipánov tretie miesto na majstrovstvách Európy. 6. miesto. Falcao. Pri konkurencii brazilských futbalistov v rámci celej histórie je skutočne cťou, že môžem povedať, že Paulo Roberto Falcao je jedným z najlepších hráčov Kanaríkov, aký kedy hrával. Svoju futbalovú kariéru odštartoval v Internacionáli, s ktorým získal 5 titulov v štáte Rio Grande do Sul, ale aj 3 národné tituly. V roku 1980 mu ušiel zisk Copa Libertadores. Za týmto všetkým stal práve šikovný stredný záložník. Práve v tomto roku prestúpil do AS Rím a stal sa 8. kráľom večného mesta. Skutočne. V Ríme za 5 rokov dosiahol veľké veci. Získal dvakrát pohár Copa Italia, po 41 rokoch priviedol do večného mesta Scudetto a v sezóne 83-84 sa s Rímanmi prebojoval do finále Európskeho pohára. Jeho vízia, prihrávky a strely z väčších vzdialeností ostanú v pamäti Rímanov ešte dlho. Za Brazíliu odohral tento stredný záložník 28 zápasov, v ktorých strelil 6 gólov, no jeho výkon na majstrovstvách sveta 1982 ostane v historických prameňoch ešte dlho, a to aj napriek tomu, že Brazília na tomto šampionáte nijak neexcelovala a vypadla v druhej hrácej skupine. Falcao sa aj popri hráčoch ako Platini, Zico stal druhým najlepším hráčom šampionátu a taktiež bol členom najlepšieho týmu turnaja. World Soccer ho v roku 1999 vybral do zoznamu 100 najlepších hráčov všetkých čias, taktiež je členom klubu FIFA 100 a je aj v sieni slávy talianského a brazilského futbalu, rovnako tak je medzi najlepšími hráčmi histórie AS Rím. Skvelý, nedocenený hráč. 5. miesto. Josef Masopust. Legenda československého futbalu a som veľmi rád, že sa v tejto sérii objaví aj zastupiteľ našich krajín. Masopust strávil najväčšiu a najúspešnejšiu časť svojej kariéry v Dukle Praha, s ktorou vyhral 8-krát Československú prvú ligu a prebojoval sa aj 2-krát do semifinále Európskeho pohára, konkrétne v rokoch 1966 a 1967. Masopust patril k najväčším hviezdam týmu. Playmaker zo stredu poľa udivoval celý svet. Dokázal predriblovať protivníkov, rozdávať skvelé prihrávky a síce to nebol žiadny barbar, na to tam bol pluskal, obstal na jednotku aj smerom dozadu. Najväčším úspechom jednak celého Československa a jednak Masopusta ostáva druhé miesto na majstrovstvách sveta 1962, na ktorých Československo podľahlo vo finále Brazílii 3-1. Jediný gól Čechoslovákov strelil práve Masopust. V tomto roku získal taktiež cenu pre najlepšieho futbalistu Európy, Zlatú loptu. Za obrovský úspech môžeme považovať aj tretie miesto z majstrovstiev Európy ešte spred 2 rokov. Masopust, hoci nikdy neokúsil futbal v Španielsku, Taliansku alebo Anglicku, bol vždy vnímaný verejnosťou ako obrovská osoba najkrajšej hry na svete. V roku 1963 bol dokonca pozvaný do Anglicka, ktoré oslavovalo 100 rokov futbalu. V týme zvyšku sveta sa okrem Masopusta predstavil z Československa aj Popluhár a Pluskal, no aj ďalšie svetové mená ako Jašin, Žalma Santuš, Eusebio, Raymond Kopa, Di Stefano či Ferenc Puskás. Nikdy nezabudnime na naše legendy. 4. miesto. Didi, jednoznačne najlepší brazilský stredný záložník všetkých čias, ktorý ešte predčil Gersona a Falcaa. Počas svojej úspešnej kariéry hrával Didi za Madueiru, Fluminense, Botafogo, ale aj Real Madrid. Na sklonku kariéry bolo tých klubov viac, tie sú však najvýznamnejšie. Najväčším klubovým úspechom tohto futbalistu sú 3 triumfy v štátnej lige Rio de Janeiro, spôsobenia v Botafogu. Najväčší úspech však prišiel na národnej úrovni. Aj keď môžeme povedať, že titul európskeho šampióna z roku 1960, kedy pôsobil v Reale, toto všetko preč. No samotné účinkovanie v Reale Madrid trvalo aj pre spory s Di Stefanom len jediný rok a nepovažuje sa za veľmi úspešné. Ale tak áno, Didi vyhrala aj európsky pohár.
Tento hráč je jedným z ďalších významných motorov zálohy neskutočnej Brazílie, za ktorú odohral počas svojej kariéry 68 zápasov a strelil 20 gólov. S Kanárikmi sa stal dvojnásobným víťazom majstrovstiev sveta z rokov 1958 a 1962, kde hral popri Zitovi oba finálové zápasy a bol mozgom celého tímu. Na majstrovstvá sveta v roku 1958 bol vyhlásený najlepším hráčom turnaja, samozrejme nesmel chýbať ani v týme turnaja. IFFHS ho označilo za 7. najlepšieho brazilského futbalistu 20. storočia a za 20. najlepšieho hráča 20. storočia. O jeho priamých kopoch si určite naštudujte, v tomto bol absolútne fenomenálny. Tretie miesto. Luis Suárez. Za mňa asi hráč, u ktorého to bolo so zaradením asi najťažšie. Nakoniec som ho ale dal do tohto zoznamu. Kým v dnešnej dobe je meno Luisa Suáreza spojené predovšetkým s uruguajským útočníkom, kedy si to veru tak nebolo. Luis Suárez je jedným z najlepších španielských futbalistov, aký kedy behali po trávniku. Najúspešnejšie obdobie svojej kariéry prežil v Barcelone a neskôr v Interi. Za Blaugrana zhrával v roku 1955 až 61 na pozícii ľavého inside forwarda, čiže hráča medzi krídlom a útočníkom, proste na ofenzívnom poste. Z Blaugrana získal dva ligové tituly v sezónach 58-59 a 59-60. V roku 1961 si ho do svojho Interu kúpil manažer, s ktorým sa stretol v Barcelone, Elenio Herrera. Čiastka, za ktorú prestupoval, bola najvyššia v dejinách futbalu, 142 000 libier. Herrera vybudoval v Miláne tým známy pod menom Grande Inter. Faketi, Suárez, Burnič, všetko skvelí futbalisti. Zo Suáreza sa stal playmaker, ktorý tento post doslova ovládol a bol tým kreatívnym prkom v tomto týme, ktorý poňal futbal defenzívnejšie ako ostatné. Na tomto poste úplne exceloval, Inter dominoval a Suárez sa stal trojnásobným víťazom série A a dvojnásobným víťazom najprestížnejšej klubovej súťaže. Za národný tým odohral tento playmaker 32 zápasov a strelil 14 gólov. Najväčší úspech za La Furia Roja prišiel v roku 1964, kedy sa Španielsko stalo majstrom Európy. Druhé miesto. Xavi. Podľa našich fanúšikov najlepší stredný záložník všetkých čias, v mojom zozname je ale na druhom mieste. Len pred pár dňami nám táto legenda oznámila definitívny koniec futbalovej kariéry. Za mňa je Xavi legenda, synonymum slova záložník. Ak sa povie najlepšia záloha všetkých čias, okamžite ma napadne trojica Busquets, Xavi, Iniesta. Nevravím, že bola skutočne najlepšia, ale pre mňa ako chlapca žijúceho v tejto dobe, to je fakt prvé, čo ma napadne. To, akým spôsobom dokázal tento hráč diktovať tempo hry, ako našiel spoluhráča, okamžite zmenil miesto, ťukol mu to späť a do kolečka dokola, je niečo neskutočné, niečo fakt výnimočné. Zo 100 prihrávok bolo úspešných 95. Sám Xavi povedal, rozmýšľam rýchlo, hľadám priestor. To je to, čo robím. Stále hľadať. Priestor, priestor, priestor. Dokola. Xavi odohral za Barcelonu 769 zápasov, strelil pekných 85 gólov a pridal aj 182 asistencií. K tomu všetkému 25 trofejí. Neskutočné. Xavi bol mega úspešný aj za národný tím, s ktorým získal jeden titul majstra sveta a dva tituly majstra Európy. Taktiež sa môže pochváliť veľkým množstvom individuálnych ocenení, fakt je ich kopa, určite zaujímu napríklad 3 tretie miesta v ankete Zlatá lopta alebo druhé miesto v ankete UEFA najlepší hráč v Európe. Prvé miesto. Lothar Matthäus. Za mňa to bolo opäť jednoznačné. Lothar Matthäus je jednoznačne najlepší stredný záložník všetkých čias. Veľa z vás po ňom volalo už vo videu o defenzívnych záložníkoch, no Matthäus hrával prevažnú časť svojej kariéry ako dynamický, box-to-box záložník, s obrovskou vytrvalosťou, s veľkým počtom vyhraných osobných súbojov, so skvelým pohybom, prehľadom a samozrejme skvelá kopacia technika. Robia z tohto hráča absolútnu svetovú špičku. Matthäus bol schopný zahrať aj na defenzívnejšom poste, ale aj ofenzívnejšom. Na sklonku kariéry hrával ako libero a túto pozíciu taktiež dokonale ovládal. Jeho kariéra je spojená s Borussiou Mönchengladbach, Bayernom Mníchov, za ktorý hrával na dvakrát, a Interom Miláno, ktoré práve rozdeľuje pôsobenie Matthäusa u Bavorov na dve časti. S Bayernom vyhral Matthäus všetko, čo sa dalo, s výnimkou jednej trofeje, Európskeho pohára, respektíve Ligy majstrov. A aj preto je Matthäus jedným z najlepších hráčov, ktorý túto trofej nikdy nezískal. Dva comebacky z finále, zvlášť ten proti United, ho straší asi dodnes. Absencia ušatej trofeje neuberá na kvalitách tohto hráča. Na medzinárodnej úrovni odohral Matthäus 150 zápasov, čo je absolútnym rekordom v Nemecku, no a na majstrovstvách sveta sa zúčastnil taktiež rekordných 5 krát, čo je 20 rokov hrania futbalu na najvyššej úrovni. Dosť dobre. S národným tímom získal titul európskeho šampióna v roku 1980 a titul majstra sveta z roku 1990. Nad všetkými individuálnymi trofejami sa píši jedna. Zlatá lopta z roku 1990. K tomu všetkému aj niekoľkonásobná účasť v týme sezóny Bundesligy a množstvo ďalších individuálnych trofejí. Fakt je ich veľa. Ako sa vám páči môj výber? Je podľa vás Lothar Matthäus najlepší stredný záložníkom všetkých čias? Dajte vedieť do komentu. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalšom videu. Nazdar.
Yeah.